Chceš? Čo? Či chceš ananas? Čo? Či chceš ananas? Počuli sme do ananas k filmu. Čo to bude dobrý? Není? Je. Ale nie k filmu. To je úplne jedno. Daj si. Nechcem. A čo chceš? Nejaký popcorn. Si ísť zobrať. Nevidím. Ale buď si to. Čo máš? Kámen z sklepy. Vlastne. A čo máš vlastne medzi ananasom? Ja? Ja než proti ananásu nemám, iba proti tému, že prečo by si jedol ananás pri filme. Hovorím ti už tretíkrát, lebo je dobrý. Není. Ale je. Není dobrý ananás k filmu, prečo si... Máš dve možnosti proste. Povedz mi, aké? To by si mohol vedieť. No, povedz. Sladkosti alebo popcorn? Ale čokoláda není sladkosť. Čokoláda je sladkosť. Není, lebo to sú kakaové boby a to není sladkosť. To je šíbe? Ale chápeš? Tu čo bolo? To boli len poistky. Nezohrieš mi to dnes o tom, ale... Dobre. Oto, máš to! To čo je? Oto! Oto! Niečo je v telke! Čo robíš? Ja som vonku. Kukni, čo je v telke! Vidíš? Čo je? Čo je? Vypni to, ja nevím, Ja prepni to! neučujem, čak to hučí. Daj to tichší! Čo si zapal? Nič, ja som si išiel sadnúť a toto tu zrazu išlo. Čo je? Momentálne dostávame nespočetné množstvo správ o neidentifikovanom nepriateľskom organizme, ktorý budeme označovať ako alternáty, kým úplne nepochopíme hrozbu. Je dôležité zostať doma, zamknúť všetky dvere a okná a mať po ruke nabitú zbraň, alebo akúkoľvek zbraň s dostrelom, ktorú máte k dispozícii. Zistíte, že sa alternát nachádza vo vašom okolí výlučne na základe jeho fyzických vlastností. Ak uvidíte niekoho, kto vyzerá identicky ako vy, utečte a schovajte sa. Ak uvidíte osobu s biologicky nemožnou vlastnosťou, utečte a schovajte sa. Ak sa alternát dostane do vášho domu, vyhnite sa akémukoľvek kontaktu alebo komunikácii s hrozbou. Tieto inteligentné formy života využívajú prvky psychologickej vojny, aby využili slabosti svojich obetí. Hoci dôrazne odrádzame od akéhokoľvek kontaktu alebo komunikácie s alternátom, robíme výnimky v prípadoch, keď sa pokúsite zlikvidovať ich sami. Asi by sme mali robiť tam povedať. Čo mi voláš? Nenormálny. Hej, fakt už si nenormálny, na čo mi furt voláš? Nenormálny. Psychopat, fakt. Hej, ja už si nabombím. Nenormálny. Čo je? Marcel, otvoríš mi? Však som tu, ne, poď mi otvoriť. Však lebo úplne som tu 10 minút a kysne tu jak dedo, starý. Máš? Filmu, prečo si... Máš dve možnosti proste. Povedz mi, aké?
To by si mohol vedieť. No, povedz. Sladkosti alebo popcorn? A čokoláda? To je sladkosť. Ne, ty selina. Čo povedal? To je zelina, ale bez čo? Kaký to je? Môžeme. Počkaj, štát. Gaja. A povieš, že kedy ona sa... Môžete ísť. Čakaj. Jaj, ja si ma... Ale Pavel, nevyhovávaj. Ale ja si ma klepnúť. Pálo, chod, lebo on Ja trpí. tlesknem, aby sme vedeli. Počkaj. No ideme, štát. Ale čokoláda není sladkosť. Čokoláda je sladkosť. Není, lebo to sú kakaové boby a to není sladkosť. To je šibe? Ale chápeš to, že... Čo bolo? Čo by mluvil? Môj difuzér. To že skoro odbíja. Ale ja som to znakol tomu... Treba. Ste predsa neopravár, že sa vás to týka. Treba si tady vizualizovať. Máme od Jakuba zbieril, jau. Tak to je strašné. Jak mám si dať flasky takto? Taký hacker. Dáš si? To si nerobil. Jakub, ty si tupec! Jakub, ideš na kino. A to ide dole, daj. Ste omietka. Ešte horšie. Sušíme. Môžeš. No. Ideme, reč. No. Počkej. Pavel. Koc.